Dobrý deň, pozdravujem zo Štrasburgu, kde sa pred chvíľou ukončilo hlasovanie o zmene Európskej únie na federáciu. Bolo to nesmierne dôležité, historické, ale aj veľmi náročné hlasovanie a poviem vám na rovinu, ja som z toho zdrvený, zdesený, lebo to, čo sa dnes schválilo, to sú čisté šialenosti. Dovolte mi to vysvetliť, mám to zapísané, je toho veľa, lebo sa to hlasovalo v stovkách pozmeňovacích návrhov. Prvým hlavným bodom je, že Europarlament schválil návrh uznesenia zámeru transformovať Európsku úniu na vojenskú úniu bez práva veta pre jednotlivé členské štáty. Doslova na federáciu, kde jednotlivé členské štáty nebudú môcť vetovať a všetko sa bude môcť v Európskej rade schvaľovať len kvalifikovanou väčšinou. To znamená, že o všetkom rozhodnú de facto vládne strany v najväčších, najsilnejších európskych štátoch. Ďalej sa má Európska komisia premenovať, zmeniť na Európsku vládu. Majú to nazývať, že Európska exekutíva. Európska únia má získať a mať oficiálneho prezidenta a vedenie Európskej únie si má samo možnosť vyberať jednotlivých európskych komisárov alebo exekútorov, alebo ako sa to bude nazývať, proste ministrov, ktorí budú zodpovední za jednotlivé rezorty. Má sa, ako som spomínal, zrušiť právo veta v rámci najdôležitejších politík. Imigračnej politiky, zahraničnej politiky a daňovej politiky. To znamená, aby sa odtiaľto určovalo všetko, čo na Slovensku bude platiť. Má sa vytvoriť spomínaná vojenská únia. To znamená, má byť Európska armáda, samozrejme pod vedením Leyenovej alebo Bruselu, ktorá bude robiť poriadky po Európe a možno aj niekde po svete, kde si to slniečkári zmyslia. V rámci európskych zmluv navrhuje Europarlament vymazať slova muž a žena, totiž toto sú zastaralé koncepty, a majú sa nahradiť rodovými definíciami, to znamená rodovou rovnosťou. Niektorí dokonca požadovali v rámci pozmeňujúcich návrhov aj tzv. Rodovo responsívne rozpočtovanie, to znamená, že štátne a iné rozpočty sa majú rodovo responsívne navrhovať, aby to bolo vyvážené podľa nejakých kvót. Neviem presne, čo to znamená, lebo to normálny zdravý rozum pochopiť nemôže. Má sa posilniť ďalej Európska prokuratúra. Má sa posilniť prisťahovalecká politika, aby dokázali lepšie vykoreniť našu identitu, naše tradície a naše korene. Má sa ovládnuť alebo premiestniť kompetencia rozhodovať o zdravotníctve do Bruselu, Európskej komisii, alebo teda Európskej ponovom exekutíve, ktorá bude lepšie rozhodovať o zdravotníctve a my predpokladáme, že bude rozhodovať tak, ako rozhodovali počas pandémie. To znamená, že budú zneužívať strach ľudí o zdravie, o život na to, aby dokázali lepšie ovládať masy. Európska únia má získať takisto aj kompetencie a kontrolu nad oblasťou vzdelávania, nad vysokým a ostatným školstvom, aby jednoducho mohli vymývať mozgy deťom, mládeži, študentom so svojou zvrátenou, dúhovou a gender ideológiou. Hlasovanie o tomto zámere transformovať úniu na v podstate novodobú federáciu bolo veľmi tesné a hlasovalo za tento návrh dnes po obede 291 poslancov a 274 bolo proti. To znamená, že prešlo to na europarlamentné pomery len veľmi tesne, iba o 17 hlasov, čo je naozaj že v týchto pomeroch o vlások. Zo Slovenska za túto zvrátenú správu alebo tento návrh hlasovali